Opäť sme raz v niečom jedinečný v rámci celej Európy, tentokrát v pozitívnom svetle. Máme totiž taký rušeň, aký nikde inde na starom kontinente nenájdete. Partia nadšencov ho opravovala 8 rokov. Dnes ho slávnostne spustili na trať v Tisovci. Prilož poriadne, tu máš ešte kľúčku, láduj, za chvíľu môžeme štartovať. Rušeň má vyše 100 rokov a pochádza z Rumunska. Nadšencom pre tieto nádherné staré stroje sa ho však podarilo dostať v roku 2006 na Slovensko. Do pohybu dali tento jedinečný ozubnicový rušeň až dnes. Jak boli takejto vášni, som 10 rokov nebol na dovolenke s manželkou. Jazdiť bude na trati medzi Tisovcom a Pohronskou Polhorou tak ako v minulosti. Trať má veľké prevýšenie a klasický rušeň by ňou nezvládol prejsť. Kvôli tomu museli opraviť oveľa zložitejšie fungujúci párny ozubnicový rušeň. Vlak pamätá časy Rakúsko-Uhorska, pretože rušeň bol vyrobený v roku 1908 a všetky vozne sú vlastne od toho rušňa ešte skoro staršie. Toto je odraz začiatku 20. storočia, vtedy sa skutočne správali ľudia železničným zariadeniam podstatne zdvorilejšie a úctivejšie, než je tomu dnes. Veľmi zvýrazní rozvoj cestovného ruchu, nielen mesta, ale aj blízkeho okolia. Atrakciu spustia oficiálne pre ľudí už túto sobotu. Vyrážať sa bude z Tisovca. Marian Ujházy a Jakub Beník, televízia Markíza.